Poslúchali ste? Tak možno pod vianočným stromčekom nájdete aj čosi viac, ako len odkaz od Ježiška, že mu po zaplatení daní a diaľničného mýta na darčeky nezostalo. Možno tam nájdete kľúče od Ferrari, vytúžené rumbagule alebo poukaz na plastickú operáciu. Nuž veru, pod vianočným stromčekom sa toho za posledných 100 rokov zmenilo naozaj dosť. Už sa zase tešíme na Ježiša. Kedysi s nimi prišli traja králi, dnes si ich dávajú všetci. Zbožňované a celoročne očakávané vianočné darčeky bývali ale podstatne jednoduchšie, než aké dokážu byť dnes. Napríklad doma ušité bábiky pre dievčatka, pre chlapčekov zase z dreva vyrezaný nejaký koník s vozíkom. A veľkej popularite sa v minulosti napríklad tešili nové topánky. To bola skutočne dosť taká výrazná investícia. Faktom ale je, že sa za ostatné roky toho pod vianočným stromčekom veľa zmenilo. No a okrem štandardných darčekov tam čoraz viac pribúdajú aj tie neštandardné. Samozrejme iné je to pri deťoch, ale iné je to napríklad aj pre dospelých a veľmi často do popredia sa dostávajú aj tzv. Zážitkové darčeky. Ak ste teda poslúchali, možno si budete môcť vyskočiť napríklad aj z lietadla, alebo si naopak ľahnete pod nôž. Čoraz väčšej obľúbe pod vianočným stromčekom sa totiž teší plastická chirurgia či estetická dermatológia. A hoci sa v takýchto priestoroch začínajú objavovať čoraz viac aj muži, absolútny primát si predsa len ešte stále držia ženy. A tie vedia nie len čo, ale aj ako. Nejakým spôsobom toho svojho manžela navigujú, čo by mal kúpiť a o čo má teda tá žena záujem a čo by mal ten Ježiško priniesť. A o ktoré zákroky býva najväčší záujem? O aplikáciu kyseliny hyaluronovej, pretože nechceme mať vrásky a chceme mať tú krásnu mladú pleť. Ďalej veľký záujem aj botulotoxín a samozrejme aj o rôzne laserové zákroky. Navyše je vraj zimný čas na nejako stvorený. V priebehu tých pár dní, ktoré strávime doma počas sviatkov, sa tá pokožka ukludní a vyzerá oveľa lepšie. Ako sa hovorí, proti gustu žiaden dišputát. Zaujímalo nás, ako sú na tom s neštandardnými darčekmi naši markizácki kolegovia. Daroval by si niekedy žene, ja neviem, poukážku na plastickú chirurgiu napríklad? Ale... A ak áno, tak akej? Tak tejto otázke sa diplomaticky vyhnem. Prijala by som, prečo nie, ak by som potrebovala. Teraz momentálne nič také nepotrebujem, ale jeden taký darček potrebovala jedna moja blízka osoba, jedna moja veľmi dobrá kamarátka, tak ja som jej darovala takú poukážku na botulotoxín. Aj som sa bála trošku, že ako na to zareaguje, ale jej reakcia bola taká, že bola úplne nadšená, samozrejme hneď šla a dnes má po probléme. Dôležité ale je, aby si darčeky tohto typu dávali ľudia, ktorí majú k sebe naozaj blízko. Navyše vzájomná dohoda je tu viac ako vítaná. Tak si predstav, že randíš s nejakým mužom pár mesiacov, ešte sa až tak veľmi dobre nepoznáte, dajme tomu, a on ti daruje plastiku nosa. Takto by samoiniciatívni páni naozaj radšej skúšať nemali. Mohlo by sa stať, že by ju nakoniec totiž potrebovali sami. Napokon veď prekvapiť sa dá inak. Ja som raz dostala od frajera diskoguľu a doteraz som nepochopila prečo a čo tým chcel povedať. Ja som mojej partnerke daroval minulý rok ručný vysávač na Vianoce, tak to bol taký smutný pohľad na to, ale ona na mňa myslí každý deň, keď ho drží v ruke, ale nemusíš sa báť, Maťka. Tento rok to bude krajší darček, ktorý ti nahradí aj ten vysávač. Nuž, niektoré darčeky ostávajú naozaj navždy nepochopené a je to škoda. Ponúkame preto radšej jeden neutrálny typ od števa, ktorý fakt nevyzerá márne. Na záver to urobí také geniálne napätie, nakúpite 20 žrebov a všetci, celá rodina stiera a tá radosť, keď vyhrajú 50 centov, je úplne, že mega. Proste kúpiš, vyhráš 2 eurá a všetci sa tešia, majú taký dobrý pocit, že tieto Vianoce boli naozaj štedré. Tak veľa šťastia. Čo je dobré?